Spôsobili ste nejaké zo zranení, ktoré viedli k smrti Ľudmily Cervanovej? Nie. Boli ste fyzicky prítomní pri tom, keď zomrela? Nie. Keď tvrdíte, že ste sa nikdy nestretli s Ľudmilou Cervanovou, je to klamstvo? Nie. Verejná bezpečnosť pátra po nezvestnej študentke Ľudmile Cervanovej. Ako sa ukázalo, páchateľmi boli deti straníckych funkcionárov, ktorí sa snažili manipulovať vyšetrovanie. 4 koruny svedkovia boli pri výsluchoch bití. 20 svedkov pod stálym psychologickým nátlakom a vydieraním. Ja sa vám k tomu nebudem vyjadrovať. To sú veci, ktoré sa nehovoria. To vyzeralo, ako keby dopredu oni niečo už mali vykonštruované. Som v tom čase bol úplne inde, na inom mieste a tých svedkov nepredvolali na súd. Proste mi zobral takto prsty a zobral tak pravítko a s tým hrotom, keď teraz nebudete hovoriť. Chceli mať vinníkov. Tak vzniklo to priznanie. To nemôže skončiť ináč než našim víťazstvom. 30 rokov po vražde súd 3 zo 6 obžalovaných dokonca zvýšil tresty. Neexistuje nič, čo by mohlo ten stav, ktorý už bol dvakrát navedený, zvrátiť. Máme také súdy, aké si zaslúžime, žiaľ. Ja si nemyslím, že si ich zaslúžime. Ja sa obávam, že si ich zaslúžime, pretože málo sme dôrazní a málo robíme preto, aby takéto súdy 16 rokov po revolúcii neboli. Kto povie pravda, nebude šťastný. Asi bych z toho taláru odešel, než abych tam odsúdil. Prečo museli byť tí ľudia odsúdení? Kto ochráni vás, kto ochráni mňa, kto ochráni kohokoľvek z obyvateľov Slovenska, aby sa to nezopakovalo.